Takže čaute ľudia, moje meno je Lingo LP a vítam vás pri novom dieli z hry Minecraft Pocket Edition. Dneska hráme Minecraft, druhý diel. Ale dáme si nový svet, lebo ten svet bol veľmi blbý. Ťažko sa nám na ňom hralo, takže ideme si vytvoriť nový. Takže dáme si L1 G0 LP, dáme si Survival, dáme si Infinite, dáme si Seed, dáme si dáme si si tiež. A ideme do toho. Prosím, nech sa nespávam, tak nebo. Vyzerá to, že budeme. Tam sú také normálne stromy, tak ideme za nimi. Ja radšej normálne stromy, ako tam tie zlé. Niekde tu bola ovca. A neviem kde. Mysle. Kde si, očka? A tu si. Som spívala na stromu. Dúfam, že nájdeme aj. No, tu je také pole. Čiže tu môže byť. Nie. Sakra. Dobre, nastavím si na ruku. Kravička. Jetí. Prepáč, ale musím ti zabiť mamičku. No, takže vykopeme si. Áno, Minecraft logika. Vykopem strom kurčaťom. Wow, to je logika veľká. To proste. Podľa mňa to aj vrala sa dá ubiť mesom strom. Podľa mňa, no, tak čo? No, to sa. A dobre, už sa nebudeme zaoberať logikou Minecraftu. Ideme hrať. Ideme jesť. Ale už som zistila, ako sa je. A zatiaľ som ešte minulé, ale sa mi to tak prerušilo. Aj na začiatku. Okay. Bravo! Stoj! Utekaj! Dobrý. Je. Dobrý. OK, takže tu je čo? Ovca? Hej, ovca. A tam je ďalšia ovca, čiže máme na posteľ. Yes. Dobre. Budem si musieť šetriť aj keď viem, že postavím si takú jetku. Tam budem dať kravy a ich rozmnožovať, aby som nemusel po celom Minecraft svete chodiť a hľadať nejakú potreb. Pôjdem na kopec. Pôjdem na kopec, lebo tam budem mať väčší výhľad. A uvidím, že kde čo je. No to hodilo tak, kde pri horách. Mám na hory. Mám také. Takže tam je normálne
Tam je pole, búka. Ďalej tu nájdeme čo? Tam je tiež pole rovinatá, tam sú stromy tie. A tam je ďalšie pole. Kde sa vydáme? Tak zostaňme tu a potom pôjdeme ďalšou dieli pôjdeme na výpravu. Tu na pôde. Tak, počkaj, tu bola. Tam sa strávim nejaký mostík. Tak. Takže vyrobíme si drevo. OK. Vyrobíme si crafting, vyrobíme si tyčiek, 20 stačí. Tu si lácneme, urobíme si toto a ideme kopať. Kop. Dobre. Prepáčte, že som tak ticho, ale sami vidíte, že toto je nudné. Ešte to spravím tak. Uhlie. Yes, našli sme uhlie. To je dobré. Dobre, že sme našli uhlie, lebo. Ideme tu na vyššie. Uhlie. Takže kop. Keby miesto uhlia boli diamanty, tak to by bolo dobré. Ešte uhlie. Mňa nebaví kopať uhlie, ako je to uhlie dobré, ale dakedy je až príliš veľa. Tak, dobre. Ja to zakopem tak. OK, na to zakopem. OK, kameň. Dobre? Nie, tam nie. Nie. Ja to neviem až tak dobre ovládať. Ešte spravím tam. Budeme mali veľmi malý priestor. OK, máme to hotové a tu si dáme posteľ. Tak. Koľko je hodín? To už zapadá. Au! Spadol som. Nie. Zase som spadol. Dobre. Budem si crafting aj na veľmi. OK. Crafting. Nie tam. Jej. Tak. Dodáme toto. A tam dáme uhlie. Dobre, zatiaľ sa robí. Ešte vyrobím dve. Aj.
Nemám na dvere, sakra. Ešte rýchle dáke drevo. Rýchle. Dva kúsky dreva. Kop. No vlastne to také len jedno. No. O, tam je hore jaskyňa. Čo som dal? Tam je úplne ďalšie. Poď. Drevo a vykraftuj rýchle dvere. Tak. Čo tam dám? Nechápem. Okop. Tak. Zase som si vytvoril veľa toto dverí. Ale nevadí. Toto. Ok, najme sa. Takže to budú. Ok, prestrelil som noc, aj keď neviem na čo, ale no a. No ale tu už by som aj tento diel ukončil, lebo proste neviem, niekoho baví Minecraft, niekoho nie. Ako osobne až tak nebaví Minecraft. Survival ma nebaví až tak. Mňa baví väčšinou v Minecrafte, hrajeme nejaké dobré mapky alebo také rôzne parkoury alebo nejaké adventure mapy. No tak ale čo už, nebudem už natáčať ďalej videa o Minecraft videa. A budem natáčať Geometry Dash a neviem ešte aké. Ak vám tento diel páčil, tak určite mi môžete dať like a odber, to ma dosť poteší a uvidíme sa pri ďalšej hre. Tak zatiaľ, čus!